Krása, vstupujeme do solnej bani. Prechádzame dlhou chodbou. Mohli by na chvíľu vypnúť svetlo. Tu je nejaká rozdvojka, hej? Dobrú má robotu, nesecurity, pozri. Magická táto, to sa môžem dotknúť. Ty kokso, on sa to hýbe, ešte náhodou to spane sa rozbije. Aha, tu sa ide k niečomu. Tu sa ide k niečomu. Čo to je? Mina Giza. Pozrieme rýchlo. Poď. No neviem. Pozrieme rýchlo. Nestratíme sa, že nie. Čakaj, vieš, ja mám prehľad, jak toto. Počkaj. Aha, tu sa nesmie ísť. Tu sa nesmie ísť. Takzvané utajené schodisko. Tu je nejaká jak posilka normálna toto. Detský kútik. Dobre, keď to cesta naspäť. Tu sú asi záchody, hej, tu sú záchody. Ha. No. Čo toto je dlhá chodba? Čo, normálne, že... Dobre. Ideme. Predlhá chodba. Počkaj, len už cítim sol, ako keby v hrdle. Normálne. Ne? Hej, musíš hnať. Akože myslím si, že tá, čo má problém... Čo má problém s dýchaním, tak neviem, či je teda čo nespôsobí. Aha, tu sa ide k tomu peknému asi. Ideme postupne, aby sme sa nestratili. Ja sa nestratil. Dá sa ísť hore, nedá? Taká blbosť, ne? Alebo... To ideme dole. Počkaj. Ne, to je nič, to ideme dole. Wow. No, poďme. Ale šipka tam. Hej. Ukazuje. No tým výťahom chcem ísť každopádne. Môžete vidieť, aká to je výška. Masaker. Točím tú salu, takže toto tu nás drží pred takouto tu výškou. Neuveriteľná výška.
Koľko? Ani nemôžem natiahnuť viacej. Koľko ukazuje, koľko hovorí, že to má? Neviem, 14 poschodí. No to chcem vidieť stama normálne, jak oni sú. Také čudné zvuky, ne? Ten strop je. Mám tu rešpekt, jednoznačne, keď vidím tú výšku, ja mám rešpekt. Ako vidieť tu na vlastné oči, a ten strop. Ty brďo. Dobre, skúsim takýto záber. Teraz pozerajte. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Zišli sme o jedno poschodie dole kvôli tomu, že tu sa nenachádza sieťka, aby som vám to lepšie mohol natočiť, o akú brutálnu výšku sa jedná. A my sme vlastne kráčali, neuveriteľné, proste neuveriteľné. A my sme proste kráčali tu na, a sa mi trochu klepe ruka normálne, ale skôr kvôli tomu sa bojím, aby mi nevypadla kamera z ruky, lebo keby spadla stade niekomu na hlavu, to je mŕtvy. Potom tu sme kráčali, hej, v takej obrovskej výške. Potom sme kráčali. A my vlastne sme si všimli, že dole je rada na výťah, ale hore rada na výťah nie je, čiže my počkáme tu na výťah a skúsime ísť úplne dole. Takže sa vraciame naspäť, stade tu rýchlo na výťah, zideme dole pekne výťahom. Masaker. Dole je jazerko, vidím jazerko. Tam dole je jazerko, vidím ho. Takže ja mám predĺžovačku na kameru, čiže viem natiahnuť kameru a nezavádza tu sieťka, ochrana bezpečnostná, takže tam by sme chceli ísť k tomu jazierku. Dole výťahom. Sokan vagyunk. Keď pipa, tak je nás veľa. 7 vás. Počítadlo. Mám myšlienka, tak by to zomrel. Je veľmi zblízka, žiaľ Bohu. Takže ideme krásne dole výťahom. De szép nézd már. Wow! Ott van a színház. Itt a hátam mögött most csak ki. Ott fogunk csónakázni. Aha, ott sokat, oda nem megyünk. Oda nem látom. Jó van, hát Majd meglátod. Nem tudom, hogy otvárajú dvere. Hát persze, ha majd vagy. Ne olyan jó, hogy széthassa, vagy nem. Igen, Lecsapjázódó. Aha. Szemben tériszonyát is elfelejtett. Igen. Som normálne spotený, ty kokso. Leküzdjük. Horúco. Ja felfelé és csak nem mennek, hogy kinézzük. Már no, No, stavamo scherzando con Nunzia. Chlapci, dievčatá, len jedno vám poviem. Normálne na vlastné oči, keby ste tu boli a videli to, tak prvé, čo by vás napadlo, otázka, že kde to som? Na akej planéte to žijem? Lebo toto tu je ako keby som bol v nejakom sci-fi filme. No, Masakeris. Takže výťah ide krásne hore. Vidíte obrovitánske stropy. Všetko je to brutálne. Neviem, aká to je výška. Ako by som to prirovnal, neviem, možno... Ako by si to prirovnala k akej budove výškovo? 15, 16? Toto je osmička, by mohla byť... Osmička, neviem. Je to obrovitánske. Takže to je neuveriteľné. Ja som si v podstate myslel, že my sme už úplne dole, ale nie sme. Pod nami je ešte takéto niečo, kde sa môžete plaviť na loďke.
A ono tu zhora tak skreslovalo, ja som si myslel, že to je vlastne na prízemí, ale nie je to na prízemí, je to ešte hlbšie. A je to fajná hĺbka ešte, takže sa ponáhľame rýchlo dole. A to musíš vidieť, však poď sa pozrieť, to musíš vidieť. Ja som si myslel, že to je člnky, že to bude tuna, ale to je ešte hlbšie, kapeš? My musíme ísť dole. No však to ti hovorím. Brutál. Takýto strop. No masaker. No musíme ísť. Ideme dole. Fíha. Takže ideme dole niekoľko poschodí týmto schodiskom. Pekne pomaličky opatrne. S tým, že nesmie ísť nikto oproti, bo musíme čakať. A ďalšia vec je, že potom to celé hore vyšlapať, to bude že mega, hej. To bude že mega. Budem do potupu. Budem tu spadne mobil a sa rozbije. Čo neriskujem, vieš. Ten výťah pípal, že je ako preťažený. Normálne. Nevedie počítať asi ľudia. No to je krása. Pozri, mám mokré všetko. Sol. No. Pozri. Sol nad zlato. Sol nad zlato. Krása. Akože no... Nie je to úplne pre všetkých. Nie je to úplne pre všetkých. Tie dôchodkyne, ktoré s nami išli v autobuse. To určite nie, a kto klaustrofobia, alebo tak určite neodporúčame. No, ešte zo pár poschodí. A už to cítim. Tá voda je krásna, by som sa normálne, že... Ja si to idem natočiť, idem prepnúť na druhý záber. Prepol som na druhý záber. Zišli sme niekoľko poschodí dole a už vidíme miesto činu, kde sa chceme dostať. S tým, že ale nemáme rumunské peniaze. Nevadí, musíme sa ide, potrebujeme ísť tam a opýtame sa, či sa dá kartou platiť. Zapol som opäť kameru. Tá baňa je svojím spôsobom na pekne dlho, hej? No, strácame čas. Go. No, vieš, strácame čas. Dobre. Zase sa to vyprdnú a sa rozbenem do vajaku. Pane Bože. No. Tá baňa, ako keby, že to fakt si chceš užiť, tak komplet celý deň. Normálne komplet celý deň, od rána od 8 do 8 večera. Aby si sa nemusela nikde hnať, všetko vidieť, posedieť. Keďže sa tu nachádza kopec atrakcií, tak... Lebo potom z toho nič nemáš, ani tú atmosféru, hej. No, hej. Neprecítiš to. Čakajú ľudia na výťah. Stajú. Okay. No tak to je nádhera toto. Neviem, či nie sme v podstate jediní z našej skupiny, ktorí sa tu dostali v takomto rýchlom čase. Podľa mňa naša skupina ešte je niekde len hore, na vrchných horizontoch, a my už sme takmer dole, no. Je tu taký zvláštny zvuk. Ale spotený som jak pes normálne, lebo to ženiem to. A vlastne tam hore sme boli niekde. Ani to nie je vidno. Tam je proste výťah. Nádhera, brutál. Taká zvláštna ozvena tu je. Zvláštna ozvena. Jo, ďalej. No.
ja si kašlem na to, hej. Pozri, tam sú ľudia. Tam sú ľudia. Ešte 10 minút dozadu sme boli tu nahore, normálne. 10 minút dozadu. To je brutál toto. Pozri, Hej. všade je sol. Sol. To je úplne, že jak sa vraví solná baňa, no. A kvaplo na mňa niečo. Môžeš otvoriť ústa a máš sol. Nenaškrabeme si trochu na domov. Aha, a zase. Si predstav, že to je taká výška, že kým kvapka dopadne dole, tak prejdú 2 minúty. No. No, že mám pre teba takú správu. Máš tam ešte okienko. Okienko magické, tam sa pozriem. Aha, zase. Páči sa mi toto tu. Kvapka. Áno. Kvapka. Ochutnáš? Či to je soľ? Snehuliak, to je sneh. Aj to je sneh. Počkaj. Naše telo práve prijalo toľko soli. Toľko soli dýchame, že už si 2 lyžičky vdýchla. A takto ľudia trávia svoj voľný čas. Skús dupnúť. Skús dupnúť. Vieš čo je na baňách dobre? Že je tu stále tma. Svojím spôsobom. Nevieš, či je deň alebo noc. No poďme tam, bo nie je veľa ľudí teraz na výťah asi. Merci, merci. Dobre. Que vous prenne en photo là ou que je vous prenne dehors dans un champ, c'est pareil. Il n'y a pas beaucoup de différence. No, musíme počítať, koľko ľudí vôjde do výťahu. Zíbe. No maje sa mi točí hlava. Takže tu máte možnosť vidieť nápis Salina Turda. Nachádza sa tu takéto ruské kolo, ktoré ale momentálne nefunguje, alebo respektíve nejde. Ide, ale nejde. A máte tu možnosť vidieť, že sa tu dá zahrať gulečník normálne. Vzadu hrajú minigolf, jak na Bankové v Košiciach. A toto, taký detský kútik a tam dozadu už ani nejdeme, lebo máme dosť. Proste my máme strašne málo času tu na atrakcie a beháme tu jak psi, proste spotení sme, zničení sme, hej, tak to najzákladnejšie sme prešli vlastne. Takže už len sedíme a pijeme nápoje. Hej, že akože prvá baňa, kde sa dá telefonovať. Pani a Ja pozerám, že či dobre vidím, som neviem akej hĺbke ty kokso a telefonujeme. Pohoda. Toto je baňa mojich snov proste. Baňa mojich snov, môžete si tu zahrať. Gulečník, golf, posedieť, vypiť pivo. Nájsť sa, dobre. Deti tu majú detské ihrisko. Jedným slovom masaker.
Takže som si všimol, že tu sa dá ísť hore po rebríku. A hovorím, že keby som teraz išiel hore po rebríku, bol by z toho problém. A dúfam, že ja keď nastúpim, tak začne to pípať. Nie. Komu zostane Čierny Peter v tomto? Vo vrecku? Čierny Peter vo vrecku, komu zostane? Sme niečo, či už ideme. Dobre. To je nádhera. 6, ešte jeden mohol ísť. A Lomníček tiež to máš iba hodinu. Pobeháš. Na Lomničaku môžete byť len hodinu? No, tak sme boli. Vystúpime a máte hodinu. Ani neviem. Ináč chodíme na Orlie hniezdo a tam to tiež dali. Hodinu. Hodinu. Tiež to tam dali, že hodinu a pol a dole. Bola, kedy ste tam mohli byť koľko. Potom zistili, že ľudia sú tam dole a No neprešli sme to celé, žiaľ Bohu.